No kričí politická strana, ktorá organizovala tunelovanie tunela Branisko. Ja vám teraz niečo prečítam, ak dovolíte. My si dovolíme tvrdiť, že SDKU organizovala tunelovania tunela Branisko, diaľničného tunela Branisko. A príde nám to veľmi ťažko, že títo ľudia, ktorí to organizovali, dnes organizujú tlačové konferencie a bez akýchkoľvek argumentov úplne nahulváta útočia na vládu Slovenskej republiky a na Smer. Tak mi teda dovolte prečítať, v čom je to tunelovanie tunela Branisko. Veľmi rýchlo, sú to presné čísla, presné mená. Nominanti politickej strany SDKU, riadiaci pracovníci Slovenskej správy ciest v čase, keď bola vláda Mikuláša Dzurindu. Valerián Horvát, Roman Veselka a Dušan Matonok. Na základe vystavovania fiktívnych faktúr a navyšovania cien v cenových ponukách neoprávnene prevádzali finančné prostriedky v celkovej sume okolo 260 miliónov slovenských korún na spoločnosti, ktoré mali účty v švajčiarskej banke UBS. Z tohto účtu v švajčiarskej banke UBS bola časť finančných prostriedkov následne prevedená na osobné súkromné účty Romana Veselku v banke UBS v sume 1 milión švajčiarskych frankov, Valeriana Horváta v banke UBS v sume 216 000 švajčiarskych frankov, Dušana Matonoka v banke UBS v sume 280 000 švajčiarskych frankov, časť finančných prostriedkov v sume 1 670 000 švajčiarskych frankov bola následne prevedená na účet v banke Hyposwiss vo Švajčiarsku, patriaci spoločnosti Ganir, ktorá bola kontrolovaná Romanom Veselkom, a následne boli finančné prostriedky prevedené na osobný účet Romana Veselku v tejto banke Hyposwiss, odkiaľ bol v roku 2006 menovaným pánom Veselkom realizovaný výber v hotovosti v sume 445 000 švajčiarskych frankov, na osobný účet Valeriana Horváta bolo prevedených 290 000 švajčiarskych frankov, 30 000 švajčiarskych frankov. Voči týmto osobám bolo vznesené obvinenie a sú trestne stíhané. Toto je škandál. Ja nepoznám prípad, vážené dámy a páni, kde by našli na nominantov vládnych strán od roku 2006 súkromné účty vo švajčiarskych bankách. Nepoznám situáciu a prípad, kde by sme mali presné čísla, koľko peňazí sa ulialo pri tunelovaní Braniska, kam tie peniaze išli, ako to celé prebiehalo. Toto je škandál. A ľudia, ktorí nominovali ľudí do Slovenskej správy ciest, dnes prídu na tlačovú konferenciu, podľa všetkého si ten zákon ani neprečítali, ktorý v parlamente bol, a hovoria, ideme kryť obrovský škandál. Nevieme povedať aký, lebo sme si to ešte nenaštudovali, ale je to škandál.